Ahojte priatelia, a je tu ďalší týždeň a ďalšie nové video na YouTubeovom kanále Dante Brezinaris. A dnes nás čaká brutálne video. Tí, ktorí pozeráte kanál Dante Brezinaris, tak viete presne aké video. A je to video z našeho spoločného stretnutia nad Stožkom. Strašne sa teším, už od rána, je skoro ráno, koľko 6:53 a ja už som nabudený, ani sa mi nedá spať. Lebo dnes sa ideme stretnúť pri ohníku so štvorkolkami. Dnes ideme jazdiť a vy budete spolu s nami pritom. A pritom bude aj náš veľmi dobrý kamarát a fanúšik Rosťa, ktorý prišiel až z ďalekých Čiech. Ahoj, vítaj Rosťa. Ahoj, čau, zdravím všechny a teším sa taky na ten dnešek. Obaja sa tešíme a myslím, že nebudeme len dvaja, čo sa tešíme. Rosťa, skadiaľ si z ďaleka prišiel teda? No, jel jsem necelých 300 kilometrů, jsem ze severní Moravy, je to, jmenuje se to Krmelín, taková vesnička u Ostravy a spojil jsem to i s takovým výletem přes Moravu a na Slovensko a v neděli dojedu potom zpátky, takže na ten dnešek se opravdu těším. Rosťa, my sa tešíme strašne, že si prišiel a takisto sa teším aj na to naše spoločné stretnutie. Poďme sa pozrieť, na čom Rosťa prišiel. Takže ako vidíte, tu tieto dve sestričky, ani neviete, ktorá je moja, ale áno, tu máme X1000 G2 a tu máme 850 takisto Gladiator. Takže ako by ich jedna mater mala, aj nás dvoch, len Rosťa má asi o pol metra viac ako ja. Takže priatelia, tešíme sa. Ideme si dať ranné kafe, ideme sa pobaliť a ideme spoločne na to. No a ako beží tento krásny slnečný deň, tak nám sa rodinka rozrastá. Voilà. Prišli ďalší priatelia. Ahoj. Ahoj, Rasťo. Čau, Dante, Rastík. Skade ste došli? Janova Lehota. Janova Lehota. Ahoj, čau. Dante. Čau. Marek. Žiar nad Hronom. Žiar. Ahoj, Dante. Čau. Maďo. Maďo, dobre, dobre, dobre. Najmladší zatiaľ účastník. Áno, áno. Výborne, lebo dneska porovnáme aj vek. My s Rosťom sme na tom veľmi rovnako, rada starších. A toť o mladina, takže... Vypáči, že tak vyzerám. No dneska to bude paráda. Už to cítim, priatelia, bude to paráda. No a 9:37 a my môžeme vyrážať na Stožok. Takže opúšťame Breziny v takejto perfektnej zostave. A ideme na Stožok. Zatiaľ. Wow, to je parádička. Takže už sme skoro tu podľa navigácie, ale čo sa týka tej prijazdovej cesty, tak sú dve možnosti a neviem, či sme vybrali tú lepšiu, ale nebolo to bohviečo, takže neviem, či nebudeme musieť ísť vo baby na štvorkolkách a auta nechajú dole, alebo to dokážu, no uvidíme, sám som zvedavý. Ale je to tu také, no, na teréne auto, ale tak aha, je tu aj Octavia, je tu aj Audi. Možno, že sa dá prísť aj z druhej strany, že to ešte musíme zistiť. Takže, stadi auto niekade, ale či by sa nedalo prísť. No je to tu zvláštne, ale toto je tak na hrane. Ale to už sme asi tu.
že tuto už trošku spoznávam. Áno, Sportcamp. Správne som si to zapamätal. Krásna štrúdlička. Wow, a toto milujem. No ale vyšli tu na takýchto autách. Takže vyjdeme aj my. Vyjdeme aj my a už sme dorazili podľa navigácie. Ahojte, ospolok! Jasné, tam by sme to mohli dať. Super, super. Dám to aj je tam. Ale idem sa s pánom domácim zvítať, keď ho už vidím. Ahoj, priateľo. Čauko, čauko. Paráda. Serus, druhý pán domáci. Čau. Tak sme sa dočkali. Zdravím. Jano, Dante, ahoj. Zdravím. Jano, Dante, ahoj. To je náš pán guláš, majster. Super, super, bol to riadny kotlík. Dobre, dobre, idem odstaviť aj ja mašinku medzi ostatných, aby som netrhal kolektív. No a sme doma, sme tu, z výletu. Krásne toto tu. Parádička. No takže už koľko máme kúskov? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, či koľko? No idem prvý. Cerus, Cerus, čau. Ahoj, priateľu. Ahoj, Peťko, čau. Cerus môj, čauko, ahoj. Čau, ahoj. Krása, krása. No priateľia, tak zatiaľ parádička. To bude pekná jazda. Úplne ideálne miesto pod stromčekmi. Ešte sme len prišli, už máme prvý problémik, ale taký little problém. Takže pozrieme. Čo to je? Aha, wow, počkaj. Ako... Tak to, no, pozri, tak to no skús. Ja to idem prelepiť. Aha, paráda. Daj to, to, je... to sa zapečie. Inak to sú 3D pucle remeňa, to len treba poskladať a dať to nazad. A už som videl všetko. Nie, dobre, dobre. To je, tam vlastne budú za chvíľu zuby aj z hora, aj z dola, vieš? A na to si môžeš dať dynamo a môžeš svietiť, vieš? Ako da kedy sme mali tie dynama, vieš? Dole kopcom. Čúvaj, tak nezakladaj ani dekel. Hej, tak to pôjdem. Nie, tomu chytí chlpy a mu one, budeš ako Sagan. Ja sa neviem tu vypozerať na tú prírodu, priatelia, to je neskutočné. To je krása. To je paráda. To je paráda. Ja sa tu presťahujem na veky vekov, amen. Počuli sme slovo pánovo. Amen. No, tak, pán Kršmár, ulej! Počkaj, lebo mi vietor v rofinu. Tak dal by som si, vyberám si z vášho výkladu kofolku. Lebo 6 eur za kofolu, táto nadmorská výška, nech sa páči. Tak ďakujem, ale beru gastrolístky, takže na zdravičko kofolkou zatiaľ. Fajná, v takejto prírode. Takáto kofolka. Neskutočné. Peťo sa išiel tamto previesť k autu. Čaute! Čau! Čaute! Čauko! Cerus. Čauko, Dante, ahoj. Pozor, pozor! Takže ďalšia skupinka prišla s Alpinom. Všimol som si, že tam bol aj Lukáš, teda aspoň dúfam, ale v tých helmách ťažko sa rozpoznávajú chlapci.
Čau. Čau. Ešte raz, servus. Čau, ešte raz, čauko. Maťo, dvaja Maťovia. Čau. Ahoj Maťko, ešte raz, dobre. Tak, už sa nás tu zišla pekná kôpka. No, toto je pán domáci. Pán domáci, zdravím. Nech vás oznámim. Lukáš. Chlapi, čo robíte, guľáši? Akurát mi volá žena, takže ideme dať inštrukcie. Marek. Ahoj Dante. Ivan. Ahoj Dante, čau. Aby ste boli, každý aby bol zväčšený na tomto videu. Aby pán domáci vedel, keď mu zmizne ďatelina, kto ju zobral. Áno. Pozri sa, aké auto prišlo, v pohode. Hej, už nemá výfuk, ale je v pohode. Keď si videl, aká auto mám. Ale hej, pôjde možno ja. No. Máme tu aj z Košíc jedného panušika, takže Cerus, ahoj. Jano. Čau, Dante, Jano. A toto bude veľmi zaujímavé, kto je z ďalej, lebo máme tu aj z Moravy a aj z Východu. Východ je ďaleko, ale aj Morava. Vypočítame. Ahoj, čau. Dante, Jano. Ahoj. Jano. Čau. Volen, ahoj. Ahoj, Cerus môj. Cerus, čau, ahoj. Ako? Pozri, aký tu to... Dobre. Menšie občerstvenie. My budeme vyzerať dneska, už to cítim. Čo to tu je za peknú štvorkolku? Čaute. No ahojte. Vítam ťa. Ahoj. Čau, ďakujem, ahoj, čau. Vítam ťa. Super, že ste to našli. Ahoj. Ahoj. Jano, ahoj, díka. Čau. Čauko. Aj cesta sem dobrá na auto. Krásna. A to je... Fakt sa chceš zbaviť? Nová je nová. No, takúto peknú chcem vymeniť, ale za G3-ku. Takže nie je to zlá výmena. A G3-ku spomeň a už idú ďalší. Čaute. Ahoj, čau. Miško dorazil. Ahojte, čau. Ahojte, čauko. Čau. Ahoj. Čauko, ahoj. No dobre, tak už sme skoro komplet. Áno, už sme. Tak. Veľa nás je. Meška, Miško, veľa, veď pozri, aha, tam všade. Tá, takže štvorkolky hore. Tá dobre sa čaká, vieš. Tak. Janičko, no. Tak máme to tu. Myslím, že sme spokojní, no. Určite. Účasť zatiaľ výborná a sami dobrí ľudia. A ideme sa zabávať. Tak. A pozdravíme aj vás, ktorým sa bohužiaľ nedalo, ale urobíme ten live stream, aby ste aspoň tak na chvíľku mohli byť s nami. Takže pokračujeme. Ahojte. Ďalší. Tak, ďalšia družina dorazila. No dobre, ďalší účastníci zájazdu. Takže ďalší účastníkovi tam. Ahoj Dante, čau. Peter. Ahoj Dante, ahoj, čau. Tak vítajte. Ďakujeme. Myslím, že... Ahoj. Čauko, ahoj. Ja, našli sme čau. Dobre. Ako? Počuchu? No a poďme sa zatiaľ pozrieť, čo všetko nám tu prišlo za mašinky. Polaris. Počkaj, brýle dole. Kanám. Ďalší Kanám. Máme tu aj motorky. To má farby KTM. Yamaha, ďalší Can-Am, TGV. Tu máme ďalší Can-Am. Tu máme ďalší. Nie, to je Stills. Takže máme tu aj zástupca ruskej školy CF Moto. Ďalšie, no myslím, že tu už máme same CF Moto, ale skontrolujeme. CF Moto. Tu máme G3-ku dokonca. G2-ka, 625-ka, ale máme tu ďalší Can-Am. Priatelia, tu máme fakt zastúpené. A ďalší Can-Am. A CF Moto a tu na konci. Takúto parádnicu maličku máme. Priatelia, veľmi sa teším.
fakt veľké zastúpenie štvorkoliek, motoriek a hlavne dobrých ľudí. To je to najhlavnejšie. Takže si to tu spoločne všetci užijeme a vy si to užijete spolu s nami. A tu sa oddychuje, tu sa parádne debatí, normálne mám chuť prísadnúť, čaute. Tu sa opaluje pod stromom, popíja kofolka. Nemôžem, som v brisovacej fáze. Tak keď už ja som si dal, som tiež v diete, tak... Taký najmenší. Mimo záberu si daj. Najmenší. A to vystrihneš ten záber. Dám si. Takže priatelia, na kone! Nemáme, tak utekajme. Poďme. A Miško reprák bere hneď, on bude bežať za nami s reprákom. Košky perie! No dobre, tak pomaličky ideme štartovať mašiny. Mali by sme ich porátať, koľko nás to vlastne je. Už máme prvé číslo, že veľa. Veľa je veľa. Takže ideme. Jedna, druhá, tretia, štvrtá, piatá, šiestá, siedma, osma, deviatá, desať, jedenáct, dvanáct, trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť, sedemnásť, osemnásť, devätnásť, dvadsať, dvadsaťjeden, no nejakých 30. Cez 30 mašín. Tak, tak odhad bol dobrý. 30 mašín. No priatelia, takže všetci títo sa zoradíme na tejto lúke. Idem si aj ja po štvorkolku, aby som nemusel bežať za nimi. Fú, priateľe, a to je nádhera, nádherné. Veľa štvorkoliek, motoriek a tá nádherná príroda. To je neskutočné. Som taký šťastný, že sa nám to podarilo zorganizovať. A bez vás by to nešlo všetkých, takže ďakujem všetkých, ktorí sledujete tieto videá. Fakt si to vážim a pre takéto chvíle sa to fakt oplatí robiť. Takže užite si to spolu s nami. Aj tí všetci, čo ste mi písali, že vám nevyhovuje termín a bohužiaľ nemôžete prísť, tak si to aspoň takto na diaľku s nami užite. Ja pôjdem posledný, hej. OK.
paráda. Môžeme. Takže, priatelia, cez 34 koliek, neviem koľko nás je presne, a plus nejaké motorky. A už volá aj Maťko, takže asi zrejme dorazil na čistinku. Trošku nás bude dneska mátať prach, ale zase vymodlili sme si takéto počasie, takže chvála Bohu, lebo keby nám pršalo, síce by sa lepšie jazdilo, ale zase by sme nemohli opekať a robiť tie iné veci, čo chceme, debať pri oni a aj sa zabaviť, samozrejme. Takže toto je brutál, toto je oslava všetkých štvorkoliek. Wow! Tak hovorím, chcel som poďakovať úplne všetkým, ktorí ste prišli a aj všetkým, ktorí pozeráte tento kanál, lebo kvôli takýmto chvíľám sa to vravím oplatí robiť. Paráda! A pozerajte tú prírodu. Spôsobili sme jazdu, hlavne aby všetci prešli bezpečne, aj tí menej skúsení. Máme tu určite aj profíkov, ktorí vedia jazdiť super, ale tí potom asi pôjdu večer na nejakú špeciálku, aby sme zase... Paráda. Aby sme zase nedostali bežných jazdcov do nejakej nekomfortnej zóny. Wow! Wow! Yes! Maťko točí dronom. Super! Na začiatku je to taký triál, viac menej. Máme taký strmáčik. Ani som sa nejak extra ešte neobliekol, som v kraťasoch, ale myslím si, že snáď pôjdeme takou lesnou cestou, tak tam by nemal byť nejaký problém. Akurát budem musieť dať pozor na nejaké vetry, aby mi nedali popišťale, lebo nemám čižmy v tom teniskách. No. A sme v lese. Krásne presvedzujú tie lúče. Není nejak extra vidno v tom prachu. Vyzerá ako na nejakom koncerte. Tie lúče a ten prach. Pretriem trošku čočku. No užívam si to brutálne.
touto cestou sme už raz išli, keď sme tu boli s Tomášom pozerať to miesto. Pamätám si to. Niektorí z vás, ktorí ste videli to video, tak asi tiež si to pamätáte. A toto je paráda. Toto je paráda. A dúfam, že mi Vladko nepustí nejaký kamen do hlavy. Alebo do kamery. Takže vlastne pred nami je Vládko na G3. A pred ním ďalších 30. Ha, štvorkoliek. Nádhera. Je to také mierne stúpanie. Počujete podľa motora. Viete, vy, ktorí jazdíte, tak už si viete predstaviť, lebo tak, kamera to jasne zeskresluje. Chceli sme vyštartovať o pol, niekde medzi 12 a 1 a je 3 čtvrte, takže zatiaľ sme celkom v tom našom pláne. Guláš už takisto finišuje. Už tam Guláš majster hodil posledné ingrediencie, to znamená zemiačky. Wow, na ten zadný náhon, keď záberie a cítim ten prístup, to je ono. Oh, ding! Oh, tak presne takéto papeky. Musím dať bacha, keďže nie som obudý. Ja už vám budem liezať na nervy s tými mojimi, s tými mojimi citoslovcami, wow, yeah, ale ja to tak prežívam, priatelia. Fakt, tá emócia z toho jazdenia, není nič viac ako takýto krásny deň jazdí po takýchto nádherných cestách lesných. Samozrejme to máme nahlásené všetko a sprevádza nás horár. Takže všetko je absolútne legálne. A tak to má byť, takže aj všetkým vyzývam, aby ste jazdili hlavne po tých legálnych cestách a vyhýbali sa zákazom. Ďakujem, Vládko. Vidno, že ešte nie je vyjazdený, že sa to nie úplne dobre robí toto. Ale aspoň pre vás, divákov, to je zaujímavé, keď ma Vládko táha, že blatom. No, tak vám poviem, priatelia, radšej nech ma Vládko zázuje blatom aj každú druhú zákrutu, ako tento prach. Prach je najväčší nepriateľ náš športovkárov, teraz pomôj. A vždy, keď už cítim chrupšenie pod zubami, viem, že mám splnený limit denný a to je jediná taká nie veľmi príjemná vec dnes, no ale zatiaľ sa to dá. Neviem, ako to vy vidíte na tom zábere. Ja mám pocit, že sme absolútne v nejakej dymovej prachovej clone, ale som v stupačkách, tak som trošku nad tým. Pretriem čočku, vy ste nemali nejaký skreslený záber. Oh! Ste počuli asi tú ranu? Budem sa snažiť dýchať nosom, už to mám plné hrdlo. Vidíte, tá G3 neujde tejto G2. Opa!
na tom veľmi podobne, ale mám pocit, že tá G3-ka dole ide trošku lepšie. A ďalšia vec je, že na mojej G2-ke mám strašne veľa príslušenstva a ťažký hliník na spodku, takže tá hmotnosť je oveľa väčšia. Hop! Letel ten papek. Presne tomu sa chcem dneska vyhnúť, aby mi prepichol nejaký lítko. A dobre, že sa zameriava ten náš lesník, hlavne na tieto lesné cesty. Lebo predsa, síce sa tu práši, ale nie tak ako po nejakých polných cestách, to by bola čistá katastrofa. No tak, ako sa vám zatiaľ páči videjko? Napíšte do komentov. Či sa vám páči aj takéto videá z tých našich stretnutí, ktoré doteraz boli nejaké menšie, toto je prvé také veľké. Chcel by som, aby sa to minimálne raz ročne vždy zopakovalo. A myslím, že urobím viacero videí z dneška, lebo nechcem, aby bolo zase veľmi dlhé. A takisto nechcem, aby som vás o nejakú peknú situáciu pripravil. Takže zrejme sa rozdelí do viacerých videí a bude tam nejaké video asi z jazdy a z programu a možno z ďalšej jazdy. Takže sám dneska ešte neviem, koľko sa toho natočí. A tak. Paráda. Riadna štrúdla hore. No tu sa práši o dosť menej. Ale všetci budeme dosť zaprášení. Najviac samozrejme mi vzadu. Som si ako gentleman vybral najhoršie miesto, že som posledný. Za mnou už nie je nikto. Toto bude taká úvodná jazda. A potom určite ešte nejakú dáme pred večer, keď už bude všetko porozkladané a ešte určite pôjdeme. Tak zatiaľ ja som si dal viac menej len po folu, ešte som si nedával ani pivo, aby som nemal v sebe ani kvapku alkoholu pre istotu. Vy neviete, čo sa stane. Vlášť na štvorkolke. A niečo iné je podať to od stanu ku stanu. A niečo iné ísť sa voziť do lesa. No. No peknú trasu vybral náš prievodca. Musím ho pochváliť. Nádhera. Tričko. Wow, a tu to zase úplne zmenilo ten vibe. Tu úplne do takého chládku sme vošli. Paráda, pozrite tie stromy, nádhera. Rovné, vysokánske. Wow. Aj toto. Ako v takej rozprávke, z rozprávky do rozprávky, vyslovene. Toto áno. Ale tu je to už vysypané štrkom, takže zrejme sa tu niekto o to fakt stará.
Nie je to len taká zvažnica. Dobre, že som si zobral tieto číre okuliare, lebo tie modré sú práve v týchto tieňových miestach, kde je tieň. Tam som ja strašne málo videl cez ne. Sú síce pekné, efektné, ale nie tak praktické práve v takýchto pasážach tmavých. Wow. Normálne rozmýšľam, že čo vlastne budem chcieť vystrihnúť z tejto jazdy, že a zase im nemôžem nechať úplne celú. Tak to zase asi spravím tak, že celá jazda, úplne celá od začiatku až do konca bude na Hero Hero. Pre tých, ktorí by si to chceli fakt pozrieť, nech si to pozrú úplne celé. A zase tí druhí, ktorých by to možno nie až tak akože zaujímalo, tak tí nebudú nejako otrávení z videa, že je veľmi diále a... Takže... Tak to asi urobím. Takže na Hero Hero Dante Brezinari, priatelia, pre tých, ktorí máte chuti prejsť celú našu túto jazdu, tak určite sa prihláste na Hero Hero, není to nič ťažké, zaregistrujete sa, link Dante Brezinari a dám ho asi aj na kanál, nech ho tam máte. A je to vybavené. Sice tam musíte zaregistrovať aj kartu, stojí vás to nejakých 5 euríčok, ale myslím si, že za takéto videá to stojí. Dneska, keď idete aj do kina, tak necháte, nie 5, ale 50 eur v kine za jeden filmik. A tu máte za 5 eur kopu videí a stále nejaký obsah navyše. A takisto aj súťaže. Aj teraz pripravujeme s Miškom súťaž o prílbu, ktorá bude na Hero Hero. Momentálne je tam myslím 13 alebo 14 ľudí. Takže šanca je momentálne 1:14. A je dosť vysoká vyhrať prílbu za nejakých 300 eur. Takže šup šup na Hero Hero. Takúto reklamnú súku sme si spravili pri tejto diaľnici lesnej, parádnej. Wow, tu je aj drevo nejaké vyťažené, tu už začína byť aj bátkov, nikto nie je za nami, môžeme si to dovoliť. Áno, takže teraz si pozrieme všetky. Je nás fakt parádne veľa. Wow! Trochu prachu! No to je paráda. Podľa prachu si nás našiel, však? Zišiel za prachom. Podľa navigácii som išiel. Hej? No dobre, ideme sa popýtať, hneď od začiatku. No ako sa ti páči? Super. Paráda. Chalani, zatiaľ ako? Mám skúsenosť, keď nás ide viac ako 7, tak je to moc a nic, ale zatiaľ to ide. Zatiaľ to celkom ide, však? Ale ja už nechcem ono jesť, ja som sa najedol teraz. Dobre, dobre, takže dali sme si pred jedlo, stoškársky prak sa tomu hovorí. Toto je už slačické lázy asi. Takže keď nechceš papať, musíš ísť prvý, hej? Ako, aj všetci sme zaprášili. Ja nie. Dobre, dobre. Dobre, to je na miesto púdru. Haha. Paráda. Nazdar, traktoristi. Prach máme ešte aj. Super, super. Veľa prachu. V pôde? Viem. Ale čo, spadol si? Nie. Dobre, dobre, no. Stíhaš, hej? Pohode. Len dole kopcom mi to troška nešlo, ale už dochádza. A kto vrčí? Táto modrá, nie? Aha. Nehreš, nehreš.
Lukáš! Lukáš! Na čo ti z variátora vyskočilo? Polaris, ale to je vo výbave, to bolo. Mám rád, mám... Vylom to iba. Tak to nie je opreto vás. Ale tam má variátor, vieš? Hej, no pozor. Počkaj, počkaj, dvaja to zadvihneme. Nie, koleso treba zdvihnúť. Nemáš dvihák? Ale tie, ale mám variátor. Tak jeden dvihajte hey, ráno. Skoro. Sa ti zdalo, že ti to dá korabka, nie? Aj búcho odačo, ale ideme ďalej. Kokos, ale to... To je podrameno. Keby si mal chcel, tak ho tak nedá. Počúvaj, a keby sme zaťažili štvorkolku? Že one, to by bolo dole a toto tak hore, aby rameno išlo hore. No one, postaviť sa na guru. Rameno potrebuje ísť dole. O, pardon. Ale mne ešte do nohy jeden. No, paráda. Takže výbava Polarisu v dreve. Novinka. Viacej tých papekov. Dobre, tu už ustúpil ten prach. Sadnem. Neviem, či som si nemal dať helko, ale zatiaľ to zvláda aj háčko. Krása. No, počuť ten podvozok, ako si užíva. No. Aha. My zatiaľ sme v pohode, dám si elko aspoň, využijem zastavenie.
dúfajme, že všetci prejdú bez problémov, že nikto nebude mať nejaký problém. Zatiaľ to nebolo nič ťažké, ani nie je. Ale... Dobre. To není úplne ideálne tieto žihlavy na to, že máme krátke gate. Ale tak to je zase, že sme sa neobliekli poriadne. Pokot. Asi dám nazad to háčko, lebo je to dosť rýchle na oko. Diskotéka 90. rokov. Ty kokso. Tak priatelia, ak ste vydržali sledovať toto video až do tejto chvíle, tak vám chcem veľmi pekne z celého srdca poďakovať a takisto by som chcel veľmi poďakovať všetkým, ktorí sa príčinili o toto krásne stretnutie, o túto oslavu štvorkoliek, prírody, motoriek a oslavu dobrých ľudí. Takže ďakujem. Ďakujem všetkým, ktorí pomohli zorganizovať túto nádhernú akciu. Ďakujem svojej žene Viki, že si to so mnou vytrpela tieto dni predtým. Ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili tejto akcie. Ďakujem domácim Tomáškom s Ocinom a ďakujem Miškovi Kravecovi s firmou Kravec Moto Zvolen, takisto Maťkovi Alpinovi za krásne zábery z dronu, na ktoré sa práve pozeráte. Ďakujem aj tomu, kto vykosil toto nádherné srdiečko. Fakt krásne. Takže ďakujem vám všetkým dobrým ľuďom, ktorí šírite dobro, ako tento kanál Dante Brezinaris. Je doba, kedy ľudia radšej pozerajú na negatívne veci, ale na tomto kanále sa budeme stále snažiť šíriť dobro a tak to aj zostane. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. Kto chcete, dajte si odber, aby ste nezmeškali druhú časť. Tá bude takisto zábavná ako táto prvá a možno ešte aj zábavnejšia, keďže tam bude aj opekačka, hranie na gitare, stanovačka a všetky tie veci, ktoré si viete predstaviť. Takže šup šup, dajte si odber, zvonček, like, prípadne aj niečo pekné napíšte a hlavne nezabudnite pozrieť aj druhú časť tohto nádherného dobrodružstva a tým by som sa s vami aj rozlúčil, takže vám prajem krásny deň, krásny večer, krásne ráno, práve vtedy, keď pozeráte toto videjko, ale zrejme ho pozeráte ráno, sobotu o 8:00 pri kávičke, ako každé video od Danteho Brezinaris. Takže držte sa, mám vás rád a teším sa na ďalšie video.